Phishing. Čo je to phishing? Phishing je podvod, pri ktorom sa skutočná osoba, napríklad podvodník, skrýva za identitu inej osoby alebo spoločnosti za účelom, aby mohol vystupovať pod skrytou identitou a nemohol byť odhalený pri podvode. Keď podvodník skryje svoju identitu, je pripravený vykonávať podvody, ako napríklad kradnutie prístupových údajov, čo môže byť heslo od rôznych platformiem, osobné údaje ako napríklad rodné číslo, alebo najčastejší podvod je krádež bankových údajov, častokrát aj najcennejšie. Podvodník môže použiť viacero metód, ako sa k nám dostať, ako napríklad SMS, Messenger alebo iné četovacie platformy. Taktiež môže poslať hromadný e-mail, cez ktorý nás naláka na falošné weby. Alebo čoraz viac a viac je populárny phishing prostredníctvom telefónu, na ktorý sa dá nachytať veľké množstvo ľudí. Prečo phishing? Vznikol na základe homofónnej podoby so slovom phishing, ktoré môžeme do slovenčiny preložiť ako slovo rybol. Pre podvodníkov je to doslova taký rybol. Možno sa chytí, možno nie. Predpon na PH odkazuje na hackerskú skupinu, ktorá v minulom storočí zašla až za hranice legálnosti. Podvodník, ktorý vykonáva takýto podvod, sa nazýva fisher. Ako to funguje? Podvodník sa vám môže podstrčiť z rôznych strán, ako napríklad cez reklamu, ktorá vám vyskočí na sociálnej siete, alebo cez jednoduchý link, ktorý vám zašle, alebo sa môže zahrať na vašu banku. Tieto všetky platformy vás väčšinou nasmerujú na web stránku alebo aj aplikáciu. Keď sa dostanete na web stránku, ktorú vám podstrčil podvodník, tak si od vás vypýta údaje, ktoré nepozná. Hneď ako tieto údaje zadáte, tak tieto údaje pocestujú k podvodníkovi, ktorý ich následne zneužije. Ak ste mali na účte 6454 eur a 56 centov, tak sa postará o to, aby váš účet sa rovnal nule. Keďže každé údaje majú svoju cenu, tak aj tieto údaje môžu byť ďalej predané. Ako sa chrániť? Najlepším spôsobom, ako sa chrániť, je overenie od osielateľa, ktorý nám poslal správu alebo link. V modrom rámčeku môžeme vidieť, ako adresa nemá vyzerať. Meno pôsobí zmiatočne a doména pre e-mail je neprirodzená. Z názvu nevieme vyčítať odosielateľa, takže má neznámeho odosielateľa. Zo správnej adresy by sme mali vyčítať konkrétneho odosielateľa, ktorého si môžeme overiť, či to nie je náhodou podvodník. To isté platí aj pri telefónnom čísle. Keď nám príde správa od neznámeho čísla, mali by sme si overiť, či nám píše Slovenská pošta alebo Jožko Mrkvička. Ďalším spôsobom, ako sa chrániť, je overenie adresy, na ktorú sa dostaneme prostredníctvom napríklad správy. Originálna adresa môže vyzerať napríklad takto. Toto bude náš vzorový príklad www.moja.elbanka.sk. Túto adresu môžu rôzne pozmeniť, aby sme si to nevšimli. Napríklad www.moja.elbanka.online. Vlastne originálnu doménu SK zmenili za .online. www.moja.elbanka.sk, tak vlastne I zmenili za Y. To je tiež také, že si to môžeme prehliadnúť. Ďalšia adresa je skoro rovnaká ako naša originálna adresa, avšak nie, pretože na tejto adrese sa vymenilo L namiesto I, pretože malé tlačené L je rovnaké, sa píše rovnako ako veľké tlačené I. Ako sa chrániť ďalej? Aké sú vlastne ďalšie podozrivé znaky? Tak je to vlastne napríklad, že mali by sme vždy vedieť, za čo platíme a kam idú naše peniaze, neplatiť nejaké veci, ktoré nám sú neznáme a sme vydieraní doslova, aby sme to zaplatili.
tak tam by sme nemali zadávať svoje číslo karty. Na stránke, ktorá nám je podstrčená hackerom, väčšinou nefungujú všetky veci, ako napríklad tlačidlo domov, alebo iné tlačidlá, ktoré sa nachádzajú na web stránke, nemusia fungovať. A taktiež častokrát môžeme byť vlastne tlačení časom, kedy sa nám na obrazovke odpočítava čas, dokedy by sme mali stihnúť zadať všetky údaje, ktoré si od nás vyžaduje daná web stránka. Kde sa s tým môžeme stretnúť? Stretnúť sa s tým môžeme všade na internete, kde si to od nás pýta nejaké údaje. Najčastejšie sa vytvárajú falošné e-shopy, ktoré sú na to, aby zhltli naše údaje o karte. Druhý najčastejší spôsob je, že sa vytvorí falošná stránka pre internet banking pre banku. A taktiež sa môžeme stretnúť s tým, že nám príde SMS-ka o tom, že máme doplatiť nejaký dodatočný poplatok za náš balík alebo vyplatiť nejaké clo.